Čo sa stane tu, ostáva tu, hej? Čo sa povie tu, tiež ostáva tu. Chcem úplne normálny život, normálne dni, chcem asta veľa. Chalúbku, horáda, záhradu, zo susedky stieľa. Chudera, neurobila si ten vaječný koňák. Ale ingrediencie máš, Pajzi, je tam to salko. Ale necháš ho tam zostarnúť, ne? Nenecháš ho tam smutné stáť v tej špajzi. Čo keď sa pokazí? Tak som išla do špajze, pozerám, spotrebujte do 2020, najvyšší čas ho vypiť. Tak ho exneš 378 ml. Frajer sa zobudí a pozerá, čo to máš na vlasoch. Vysvetľuj mu, že salko. Odkiaľ je vidieť všetko, spievať a hrať a chovať včely, tak ako môj detko. Upratovačka, proste to už nie je neviem ako drahá vec, že proste za ten uprataný byt si zobere 8, možno 10 eur, hej? Čo je to 8-10 eur, však to sú proste sedmička vína, hej? Tak si nedám sedmičku vína, bože! Nie, to nie je pravda. Nie, to odtiaľ. Ale tak je to koľko, hej, 10 eur, to máš proste jednu marlenku, 2 pripínačiky, no bože, tak decka tento týždeň nebudú mať marlenku a pripínačiky, vieš. A žiadne konta, splátky a zmluvy a zaprataný dvor. A žiadne zrady a hádky a zbraň. Dnes ráno našli v jeho vile Martina Jakubca živého. Takto, kebyže čiste hypoteticky sa topí Máziková a Jakubec a môžeš zachrániť len jedného z nich. No povedz, či by si na cigu alebo na obed? Mne stačí izba, láska, čo siaha až do hlbokých jam. Na stole sviečka a svetlo a príbor, kde nikto nie je sám. Tak som si ten botox dala. Ja sa v tomto vôbec nevyznám, tieto skrášľovacie zákroky. Ale je to kruté. Prepáč, ja to nemám, hej? Ja to nemám, môžete si všimnúť, hej, ja sa teraz čudujem. Hej? Viviana nevieme, či sa čuduje. Chcem úplne normálny život a normálne dni. Chcem asta veľa. Čo je medzi nami, je medzi nami. Ostáva to tu, hej, vypni to.